Takže čaute ľudia, práve začalo leto a my sa tu kúpeme v bazéne najväčšom. A všetkých vás zdravíme. A chceme vám povedať, že sa tu tam vidíme na každom festivale, na ktorom v lete hráme. Napríklad na Podhajská Fest. 13. júl, Podhajská Fest, chceme vás tam vidieť všetkých, do jedného. Takže? Takže 13. júl, Podhajská Fest, vidíme sa tam, vidíme sa paranoj.